Kamera beží? Beží. Zvuk. Priatelia, možno ste zachytili billboardy ohlasujúce moju kandidatúru. Je to naozaj tak? Rozhodol som sa kandidovať na starostu mestskej štvrte Eurovea City. Samozrejme, nešiel by som do politiky ako len tak pre nič za nič, ale keď som videl tie plány Eurovea City, máme sa, priatelia, na čo tešiť. 25 000 m² promenády, byty, kancelárie, bary, reštaurácie. Jednoducho, Eurovea City bude nové centrum Bratislavy. Dostaneš sa tam ľahko električkou, ktorá tam bude premávať a bude tam postavený prvý slovenský mrakodrap. Ha? Teraz vám každý týždeň predstavím tie najlepšie a najväčšie vychytávky nového projektu Eurovea City. Ale teraz uznajte, ako starosta mám dôležitejšie povinnosti. Elenka, môžem kávičku ťa ešte jednu poprosiť?